Takže čaute, vítajte pri novom videu. Dnes vám poviem 10 vecí, ktoré nepotrebujete vedieť. Vedeli ste, že jediné jedlo, ktoré šváby nezjedia, je uhorka? Vedeli ste, že oko pštrosa je väčšie ako jeho mozog? Priemerná ceruska dokáže nakresliť čiaru dlhú 50 km. Priemerná dĺžka života vášky je 24 hodín. Najstarší žiak základnej školy mal 84 rokov. Percento svetových zásob dreva využíva IKEA. Prvé slovo Pabla Picassa bola ceruska. Videli ste, že krokodil nevie vyplaziť jazyk? Albert Einstein nerad nosil ponožky. Na výrobu pol litra medu musia včely obletieť až 5 miliónov kvetín. Priemerná doba zaspávania je 7 minút. Chobotnica má 3 srdcia. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, komentujte, odoberajte a ak chcete ďalšie diely, tak nezabudnite dať lajky. Čaute.